Porsche 911 GTS T-Hybrid. To znie skoro ako Toyota Prius. Akurát z tohto Priusu ti môžu explodovať kavernózne telieska, je vďaka ktorým ti stojí... Guten Tag, Weekend P2 a Porsche Hybrid s turbom na baterku, ktoré má žiabre na nesprávnom mieste a dokáže aj s malou baterkou prejsť kľudne aj 200 km. Lebo nie všetko, čo je nové, je nutne lepšie, ale aby si to zistil, budeš si musieť sadnúť do vnútra tohto faceliftu. Pretože som dosť chudobný na to, aby ma takéto auta ešte dokázali tešiť a našťastie dosť bohatý na to, aby som občas podobné auto aj prevetral. Tak si dovolím vytvoriť si o ňom aspoň nejaký fejkový názor len z pohľadu na press informácie. Hoci je to nový model, alebo nie, z Porsche 911 je to skrátka tak. Perfektné auto pre kľudný rodinný život. Pokiaľ si 911-ku kúpiš stále v tej istej farbe, skoro nikto si nevšimne, že máš nové auto. Hlavne teda tvoja žena. To až tak po niekoľkých dekádach dôjde na debatu, že odkedy máme v aute vlastne Apple CarPlay, lebo aj táto 911-ka vyzerá skoro takisto ako tá pred ňou a tá zase vyzerá skoro takisto ako tá pred ňou a tá vyzerá zase skoro takisto ako tá pred ňou a tak dokola. Vďaka tomu sa nám stále tento pripučený Beetle páči, ide si svojou cestou a v podstate kašle na trendy agresívnych hranatých tvarov a nesúvislých línií. Až doteraz, lebo aha, čo sa dizajnu týka, najviac zmien možných popisu schytal práve predok. Na najnovšej 911-ke už nenájdeš smerovky oddelené od svetiel. Stali sa súčasťou predných svetlometov, čo mne veru nie je pochuti. Auta to tak teraz majú. Zapneš smerovku a zrazu je z auta jednooké poloslepe čudo a ty máš na sekundu pocit, že sakra, s týmto by som nemusel prejsť cez STK. Lenže presunom smeroviek sa získalo viac miesta pre väčšie prieduchy v prednej maske. Na verzii GTS a možno aj v iných konfiguráciách teraz alebo v budúcnosti, lebo vyvala Porsche konfigurátor, nikdy nevieš, čo by ťa ešte mohlo potešiť a čo je súčasťou konfigurácie s čím. No... sú cez tie prieduchy hodené také dosť výrazné záclony vertikálneho typu. Jasné, ide o aktívny prvok pomáhajúci prúdeniu vzduchu, ale nemohlo by to byť skryté za nejakou mriežkou pekného charakteru. Teraz keď ťa niekto uvidí, budeš v tom vyzerať ako nejaký frajer v bavoráku, nejako človek, ktorý vie, čo chce a je mu jedno, čo si kto myslí. To preháňam, lebo nová 911 má tento agresívno hranatý element iba v dolnej časti predného kukuču. No aj tak, to je ako keby mala šťuka žiabre pod očami a niekde si hento tu na vzadu, ako je to bežné. Vzadu je zase LED pás bez vykrojenia v bočných častiach, takže je to celé také viac uhladené. A zmenil sa aj difúzor a that's it, asi toľko k zmenám v exteriéri. Pri 911-kách však ide hlavne o to, ako jazdia. A teda najzaujímavejšia časť sa vždy nachádza pod kapotami. To, ako Porsche pristupuje k riešeniu problémov, ktoré existujú vlastne len preto, že existuje model 911, tomto Porsche exceluje. Auto, s ktorým pôjdeš ráno v pohodičke kúpiť čerstvé rožky a po obede budeš vyškerený vymetať alpské pasy a keď pôjdeš na okruh, nebudeš ho vlačiť za sebou na vozíku. Je to riešenie celého komplexu problémov, aké má človek dospelého typu s mysľou 15-ročného chlapca. Chceš pretekárske auto, ktoré je ale komfortné a je radosť doň kedykoľvek sadnúť, kde jediné na čom záleží je len a len úžasný zážitok z jazdy, aj keď iba hľadaš parkovacie miesto pred Teskom. No a keďže nie si dobrý jazdec a k tomu sa hlásim aj ja, chceš auto, s ktorým nemusíš bojovať a výkon a jazdné vlastnosti a vlastne všetky tie racing feelingy ti autičko ponúkne na zlatom podnose. Takto sa asi pozerali v Porsche na vec, keď riešili problém, ako vylepšiť pohodnú jednotku novej 911-ky. More power, baby! Jasne, dáme, ale už sú na tom autička ohľadom tohto parametru na takej úrovni, že je to až nezdravo nepríjemné. Hlavne elektromobily výkonného charakteru, ktoré nemusia nutne chcieť byť športovým autom, majú taký odpich, že prečo? Prečo by som toto chcel? Už to vedia všetci. Ja sa chcem voziť, ja chcem jazdiť. Tam je rovnica jasná. Čím menej kil, tým lepšie. Baterky sú ťažké, to všetci vieme. A keď ideš na plný kotel, tak deklarované dojazdy pri elektromobile skrátiš s ľahkosťou len na dĺžku tvojho prirodzenia. Riešenie. Porsche 911 GTS
T-Hybrid. Tu sa ukazuje genialita Porsche a to, že Porsche nepotrebuje nasledovať trendy. Porsche skrátka potrebuje byť Porsche-tkom. A stále to dokáže, lebo tento hybrid je čosi úplne iné, než to, čo si predstavíš pod slovkom hybrid. Aby sme sa dostali do obrazu. Plne elektrický Macan má batériu s kapacitou 100 kWh. Cayenne e-hybrid necelých 26 kWh. McLaren Artura 7,4. No a T-Hybrid od Porsche, tak tu si inžinieri povedali, že nám stačí kapacita 1,9 kWh. Je jasné, že s takto malou batériou sa nemyslelo na dlhé dojazdy, no aj napriek tomu to stačí na to, aby T-Hybrid prešiel bez spaľovania benzínu vzdialenosť 200 km, pokiaľ nájdeš dosť dlhú cestu vedúcu dole kopcom, lebo nie, čiste na elektrinu to skrátka nechodí. Neviem, prečo sa to volá hybrid, pretože všeho všudy to nemá dva samostatné druhy pohonu. Toto nevie fungovať ako galéra, ktorú buď poháňal vietor, alebo sa do vesiel zapriahli otroci. Veru tak, hybridný pohon máme na svete už od nepamäti. Naspäť Porsche. Táto sranda má prevrtaný motor z 3.0 na 3.6, lenže jej odobrali jedno turbo. To rozrezali na dva kusy, aby medzi výfukový a nasávací trakt vopchali elektromotor. Ten má neskutočných 11 kW. To je síce viac ako malo moje prvé motorové vozidlo Simpson S51 Enduro. Mama, tato, ďakujem. Ale 11 čohokoľvek je skrátka málo. Či? Inžinieri v Porsche ale vyrátali, že nie. Že toto je tak akurát na to, aby sa turbo vedelo čo najrychlejšie roztočiť. Ťavička z bateriek teda rozkrúti turbínku, aby natlakovala 6-valcového boxera o mnoho rýchlejšie, než ako to dokáže prúd výfukových plynov. V podstate by to mohol byť iba elektrický kompresor, no je to turbo, lebo keď už si motor ide tú svoju, výfukové potrubie zase dodáva silu k nabíjaniu baterky. Baterka pre elektrosystém pohonu je umiestnená vpredu, no keďže je malá, ikonický odkladací priestor ostal zachovaný, takže sa nemusíš bať o to, kam hodíš pár polotričiek a kreditku. Verzie nových 911 s pohonom T-Hybrid už budú dostupné iba ako automat. Ono je totiž v systéme pohonu ešte jeden elektromotor, ktorý je súčasťou novej 8-stupňovej dvojspojkovej automatickej prevodovky PDK. Druhý elektromotor má výkon 40 kW, čož znie stále málo v súvislosti pri tom, o akom aute sa rozprávame, no zase má iba podpornú funkciu uľahčiť celému aparátu rozhýbať sa. Tento motor napomáha spaľovaciemu motoru stále, aj keď ide iba na voľnobeh. Zaujímavý je totiž údaj o izákoch. 150 Nm už totiž skrz prevodovku dokáže dodať slušný punch. Všeho všudy, keď sa pozrieme na výkon celej sústavy, tak je to 541 koní a 610 Nm, čo je o 61 koní viac ako malo predošlé Porsche 911 GTS. Ale novinka má plus 50 kilečiek. To sa mi však stále zdá ako dobrý deal vzhľadom na charakter, aký očakávam od novej pohonnej sústavy. Toto sa bude správať ako veľmi výkonná atmosféra. Turbolak v podstate ani nebude a keďže toto navrhovali a testovali zrejme poctivejšie ako moje 4xEčko, tak tu nebude zrejme ani software lag. Bude to pecka, pretože v akejkoľvek situácii sa ocitneš, vždy keď budeš chcieť pridať, to skrátka vypáli vpred. Auto bude jedno v akejsi nadmorskej výške, aký má zaradený aktuálny stupeň. Keď budeš hľadať čo najzaujímavejšiu cestičku, utiahnutých vracákoch skrátka pridáš a vystrelí vpred. Bude to mať výhodu aj pri brzdení, aspoň myslím, že inžinieri určite takto využijú elektromotor v prevodovke, aby energiu pri brzdení využil na rekuperáciu a vďaka tomu sa bude auto správať, ako by dokázalo veľmi silno brzdiť motorom. Ja osobne mám takéto správanie auta rád, že stačí pustiť plyn a auto začne plynulo brzdiť. Verím tomu, že tu na to bude fungovať bohovsky. Problémom tohto celého je však uvelebenie si zadnice do vnútra auta. Prečo? Sakra, prečo tu na Porsche nasleduje trendy ako pri zovňajšku? Ja viem, že je to super futuristická blbosť naštartovať auto iba tlačidlom. Áno, nová 911 prišla o ikonický štartér, ktorý si musel pootočiť. Je tu iba obyčajné plastové tlačidlo. Prečo Porsche chce, aby som sa pri štartovaní cítil, ako keby som štartoval,
čokoľvek iné. Stratilo to také akože mechanické prepojenie duše človeka so zvyškom motora. Teraz proste džubneš do kúsku plastu. No a ďalšia blbosť tomu prihrala ešte viac. OK, chápem, manuál bye-bye, lebo skrátka to už ináč nejde a málo kto to chce. Ale prečo? Prečo dostal košom aj akože analógový otáčkomer? Jediný 3D prvok palubnej dosky nahradila Sahara v podobe veľkého displeja. Lebo hurá, odteraz si ho budeš vedieť nakonfigurovať bez toho, aby ti v strede vadil otáčkomer. Hlavne, že si na ňom vieš pustiť nočné videnie aj cez deň a že je v interiéri vylepšené bezdrôtové nabíjanie mobilu s chladením. Asi som už starý, keď ma takéto veci skrátka vôbec nevzrušujú. No aj tak, prečo išiel preč krúžok, ktorý ukazoval čísla? V tomto aute už nie si nijako mechanicky spojený s jeho motorom. Toto ti ten pocit aspoň dodalo, no krúžok je preč? Možno sa tým aj ušetril nejaký ten gram, neviem, ale škoda ho. Lebo takéto auta si kupujú ľudia, ktorí majú buď dosť veľa zbytočných peňazí, alebo boli zdraví a bol záujem o kúpu ich obličky. Človek tohto typu dokáže minúť nemalé peniaze za zariadenie mechanického typu, ktoré ukazuje dosť nepresne čas a má ho pripevnené na zápesti. Aj napriek tomu, že má vo vrecku mobil, v ktorom má aplikáciu s názvom ukazovateľ absolútne presného času kedykoľvek a kdekoľvek na svete, alebo sa táto apka volá hodinky, alebo nijak, lebo skrátka je v každom mobile len tak, zdarma. Ale toto skrátka neprehluší tú radosť, ktoré to auto prinesie jeho majiteľom. Lebo ako to u 911 býva, ide o to, ako budú jazdiť, nie o to, ako vyzerajú, lebo vyzerajú stále rovnako. Toto auto bude pecka pre toho, kto si v mladosti myslel, že Formula 1 je tu na to, aby inžinieri otestovali veci, ktoré budú jedného dňa jazdiť po bežných cestách. Sice sme sa dopracovali k SUV-čku, čo už, no si večné dieťa, ktoré chcelo byť pretekár, nevydalo. Máš firmu a veľa peňazí, spohodlnil si a ak to náhodou nevieš, poviem ti. V pretekárskom aute nechceš jazdiť po cestách, prídeš o sluch a odseparuje ti to kosti od zvyšku tela. Lenže ten vysnívaný pretekársky pocit chceš. A na ten je tu Porsche 911 a tento T-Hybrid ti honbu za špičkovou jazdou uľahčí ešte viac. Hoci neviem, prečo by sme to mali nazývať hybrid, keďže to má iba turbo na baterky. Čau! PS, cena od 179 216 eur slovenských.